Vždy si dávajte pozor na ťahy F pešiakmi a ťahy dámov v otvorení. Čauky mňauky, moje meno je Mišík a vítam vás pri dnešnom videu, kde som si pre vás nachystal partiu majstra sveta Bobbyho Fischera. Ale ešte predtým, než sa na tú partiu pozrieme, prosím nezabudnite dať follow alebo subscribe alebo odber tomuto YouTube-ovému kanálu, aby sme sa mohli stretávať aj pri ďalších videách a samozrejme spravíme si tým všetci krásnejší deň a budeme mať žiarivú budúcnosť. Túto partiu Bobby Fischer odohral ešte v roku 1964 a bola zo simultánej partie. Nič to menej ukazuje a demonstruje veľmi pekne, ako môžeme sa popáliť, keď na začiatku vlastne začíname alebo využívame ťahy F pešiakmi alebo dámov. Samozrejme, funguje to, ale musíme vedieť ako. Bobby Fischer bol biely a jeho súper Nickel Ross bol čierny. Jazdec na F3. Toto je zatiaľ štandardná pozícia, ktorú ste asi odhrali tisíce razy. No a teraz ten čierny vyskúšal ako keby takýto gambit. Bobby Fischer pokračoval, jazdcom zobral pešiaka na E5, čo je samozrejme správny postup, ale ukážem vám ešte teda takú mini odbočku, pretože takéto niečo vás môže veľmi často zaskočiť práve v takých, povedzme, rýchlych partiách, ale aj vo vážnych partiách a potom človek ako keby váha, že ktorého pešiaka zobrať, či toho na E5 alebo toho na F5. Jazdecký rád E5, no a teraz ak by ten čierny zobral vlastne pešiaka na E4, tak je to hrubá chyba, ale predpokladajme, že teda čierny, keď bude hrať takéto otvorenie, tak to bude poznať. A to z jednoduchého dôvodu, prišlo by dáma G5 dáva šach a po G6, keď sa tomu bude snažiť zabrániť, tak vezme jazdecký rád G6 hajk, G6 dáma na H8 a jednoducho biely získava kvalitu a takisto aj útok a partiu by mal poľahky vyhrať. Nuž, ale v našej partii sa stalo samozrejme správne, dáma na F6, to znamená napadol aj toho jazdca, aj ten pešiak je napadnutý. Teraz samozrejme jazdcom neustupujeme, ale vyvíjame, obsadzujeme centrum pešiakmi, preto zahral Bobby Fischer D4, išlo D6, napadol jazdca, jazdec uskočil na C4, no a teraz zobral čierny vlastne toho pešiaka na E4. Išlo jazdec na C3, takže hneď vývin a samozrejme chceme toho pešiaka napadnúť s možným napadnutím dámy. Dáma uhla na F7. Je to možno také akože zaujímavý ťah. Sice toho jazdca v tejto chvíli ohrozuje, ale ten jazdec je veľmi dobre chránený strelcom, ale zároveň si vlastne vyvíja alebo uvoľňuje pole pre svojho jazdca, ktorý by chcel ísť na F6. No a plus je to ešte spojené s takou mini pastičkou, že ak by ten biely teraz náhodou sa ulakomil na toho pešiaka, takzvaný otrávený pešiak, no tak ide jednoducho D5, takáto vidlička a biely ide o jedného z jazdcov. Preto dáma na F7, prišlo strelec na E2, biely sa snaží rýchlo dokončiť vývin. Toto si prosím všimnite u šachových majstrov, že niekedy aj miesto toho, aby sa naháňali za nejakým pešiakom v tom otvorení, snažia sa čo najrýchlejšie dokončiť vývin. Strelec na E2, jazdec na F6, malé ošáda, strelec na E6, teda už ten jazdec na C4 je napadnutý vlastne dvomi figurami, takže musí s tým ten biely niečo robiť. Prišlo jazdec na E3, uhol D5, teraz vlastne zablokoval to centrum, ten čierny pomerne pevne. No a teraz prichádza taký zaujímavý strategický ako keby prielom. Prípadne si zastavte video a porozmýšľajte, čo Bobby Fischer v tejto chvíli zahral. Je to naozaj taká metodická ukážka správnej hry. Viem, že ste na to došli a keďže ste si určite všimli, že vlastne ten čierny ešte nemá ošádu, zároveň vlastne tá dáma stojí prípadne na stĺpci, kde sa nachádza veža a čierny samozrejme sa snaží o také ako keby zablokovanie toho celého centra, tak veľmi správny a logický postup je jednoducho zahrať F3, snažiť sa to centrum jednoducho rozbiť, vymeniť, napadnúť alebo zaktivovať vežu. No a vyvinúť jednoducho útok potom na toho čierneho kráľa, ktorý nemá rošádu. Išlo AX, F3, strelec zobral na F3,
C6, teda snaží sa ako keby upevniť to dámske krídlo. No a teraz prišiel zaujímavý moment, jazdec na G4 a tu jednoducho ten čierny zaspal. Zaspal, zahral jazdec na D6, čo je logický postup, pretože jazdec z toho G4 mal v pláne skočiť na poličko E5, na brutálne silné centrálne pole, kde by teda okrem iného napadol aj tú dámu. Ale ten jazdec by tam bol veľmi, veľmi silný. Preto čierny teda zvolil ťah z LC D6, čo je jednak vývinový ťah a jednak je to aj bránenie práve toho pola E5, že keby tam ten jazdec išiel, tak ho jednoducho vymení. Teraz je ten čas opäť si zastaviť a pauznúť video a skúste porozmýšľať, čo zahral Bobby Fischer. Dám vám malú nápovedu, je to jednoduchá, ľahká taktika, a verím, že ste nám došli. Zobral jasa na F6, dáva šach, no a v tejto chvíli toho čierneho musel úplne, úplne obliať studený pot, pretože si uvedomil, že toho jasa, napriek toho, že môže vyhodiť aj pešiakom alebo aj dámou, tak ho nemôže vyhodiť ani jednou figurou. Prečo? Veľmi jednoducho. Ak by toho jasa zobral dámou, tak príde strelec na H5 šach, a je to v podstate taký dvojitý úder, pretože tá beža sa zrazu rozohrá, napáda dámu a čierny prichádza o dámu. Ak by to zobral toho jazdca pešiakom, no tak príde tzv. Absolútna väzba. Opäť strelec na H5, tá dáma je vo väzbe s kráľom a strelec je úplne, úplne bezpečne krytý dámou, to znamená čierny opäť prichádza o dámu. Krásny moment. V podstate to jazdec na F6, to človek ako keby doslova, že zaspí, lebo si myslí, že však to pole mám dvakrát pokryté, čo sa mi môže stať a takáto jednoduchá taktika. OK, tu si čierny teda už mu bolo jasné, že má o figuru menej a v podstate zahral král D8, teda ustúpil z toho šachu. No a to majstrovstvo Fischera, ešte vám ukážem zo pár ťahov, jak tá partia pokračovala. On zahral jednoducho jazdec na A4 s plánom ísť jazdec na C5. Ten Fischer bol tak brutálne silný a nepríjemný, že on vlastne s tým jazdcom ani ako keby nikde neustupoval, nechá ho tu jednoducho ako keby napadnutého, pretože ten útok na toho čierneho kráľa bude tak silný, že ten čierny ešte teda zahral zo pár ťahov, dáma na C7, prišlo z LS na G4 a v tejto chvíli sa biely vzdal, pretože visí vlastne ešte ďalšia figura, v prípade, že by vlastne toho strelca vyhodil, vezme ho kľudne povedzme jazdcom, no a biely má vlastne o figuru viacej úplne pohodlnú hru, plus teda ešte môže vyvinúť útok na toho čierneho kráľa, napríklad aj strelcom na G5 a partii bude čo chvíľa koniec. Krásna, krásna partia s takou aj ako keby mini pascou práve na tom v tom zahájení, že keď vám niečo takéto zahrá super, tak pozor na vyhodenie pešiaka na E4, treba teda zahrať správne dáma na F6, ale mne sa tu veľmi páčil práve ten motív jazdec na F6 zobrať a dať šach s tým, že vlastne tam hrozí takéto odkryté napadnutie. Krásna partia od 11. majstra sveta Bobbyho Fischera. Ešte v dobe, keď teda majstrom sveta nebol, ale už tedy bol brutálne, brutálne silným hráčom. Verím, že sa vám táto partia páčila, že vás možno aj inšpirovala. Ak áno, dajte like, komentár, odber tohto kanálu a ja sa na vás budem tešiť pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.